Nenatočil by som nikdy film pre dospelých. Nechcem, samozrejme, mám priateľku a samozrejme to s ňou vidím aj do budúcna. A zavolám kamarátku. To mne vždycky hovorí Laura. Bekim, ideme domov. Ideme domov. A vy ste boli na tej káve hodinku a potom to kino? No to kino tam už držala hubu. Dva rímy, zaspievaj. No? Nemusí mať ani Rose. Každý deň po telefóne calls. Ja som si kúpil dom teraz. Kde je ten dom? Žitný ostrov. Ježiš Mária, šetrilo sa. Ty to drž groši, to je hrozné. Nie koliba, Žitný ostrov. Chceš ma uraziť nejak? Som sa tiež snažil, ja som urobil dve CDčka. Áno, videl som. Iba videl, nepočul, ale mohol sa. Opticky zväčší, síce pičku neoklame, ale... Bekim na Európe 2. Ahojte, práve počúvate Európu 2, Bekimovo horúce kreslo a dnes do toho horúceho kresla sadol komik, spevák a ešte niečo, aby si bol tri v jednom, ale neviem čo režisér, ďalej. Režisér, ja som režiroval veci. Režisér, prepač, áno, režisér Matej Zrebný. Maťko, Zrebný, čau. Zrebný, ahoj. Nazdar, stalo sa ti niekedy, že povedal niekto inak ako Zrebný? Nie, nikdy sa mi to ešte nestalo. To som rád, ten hashtag je len tak, áno, proste to tak, akože ja to učím ľudí, že ale funguje to. Správne, ako sa ti sedí v mojom vozíku? Trošku mi je tesný. Tak sa ti ani nečudujem, keď vyzeráš ako húrka, ale dáme to dokopy, spravíš pár trepov a hneď bude dobré. Dobre, ja som prestal cvičiť nohy, tak neviem prečo. Vieš, že... vieš čo, ja viem prečo, ja som prestal cvičiť nohy, takže to je hlavné. Ako sa cítiš, ako sa dneska máš, čo si robil? Dobre, ráno ma trošku seklo, ale už to prechádza. Pre všetko je. Tak už mám svoj vek, ako už to beriem ako samozrejme. Koľko máš rokov, keď to nie je tajné? 28. Fakt? Mm-hmm. Ja vám budem mať 34. No, tak to už trošku máš. Že na 28 ti poviem, že dobre vypadané vlasy, ale... už to fejkujem, vieš, akože... Nie, ja musím povedať, že Maťo prišiel do štúdia a hovorím mu, že aj ty si na tom tak, jak ja, už predsa máme svoj vek a mne už to tam tiež padá hore, ale ešte nám to drží, je to hlavné. Stačí, tak za 4 roky až do Turecka pôjdeme. Ani, nestresuj. A čo máš nové, ako sa máš? Nové, vieš čo, mám sa výborne, ako si spomenul, tak viac sa teraz venujem tej hudbe a ako interpret, že Matt Zrebný, čiže najviac teraz hudbičku tlačíme. Nebolo ti inak ľúto? Ja som to nechápal vtedy, ak si založil svoj YouTube, Med Zrebný. A vlastne by ste mali Zrebný Fertilizer, no, nie? Máme stále, máte stále, včera vyšlo video. No, a nebolo lepšie to tam pridať? Vieš čo, je to úplne iný typ kontentu. Takže my sme na ten hudobný kanál pridali, že naposledy takú vianočnú pesničku hudobnú. Áno. A vôbec to nefungovalo, že hudba mi funguje lepšie na novom kanáli, kde ľudia sa vracajú kvôli hudbe. Aj napriek tomu, že to má menej... Je to tak, pretože ten algoritmus toho YouTube fakt, ty môžeš mať strašne veľa subscriberov, ale ten watch time, tí ľudia odchádzali. A tým pádom on ten YouTube vyhodnotil to video, že proste horšie nie je pre tú cieľovku a malo to fakt, že to vianočné video má teraz 50 000 a to je, vieš, my cez noc mávame, že 100 pade. No, ja tiež 150. Ale nie 1000 ako vy, ale 150 je u mňa tiež akože veľmi pekný výkon. Asi poviem k tebe na školenie na YouTube, lebo vidím, že sa v tom vyznáš. Jasné, dám. Robíš s tým, alebo máš niekoho, kto sa ti o to stará? Ja sa o tom starám. Fakt? Ja mám akože samozrejme agentúru, ktorou konzultujem nejaké veci, že nejaký mentoring, ale všetko si nastavujeme a optimalizáciu, popisy, všetko komplet. A keby si mal vybrať Instagram, YouTube, TikTok, jedno tak. Z tých... Tak aktuálne TikTok mi ide, že najviac. Ja vidím. Normálne som si ťa pozrel a hovorím, začne spievať. No. Ale nemôžem. Gíska mi povedala, že nemám. Musím sa pochváliť, že jednotka na Slovensku aktuálne, čo sa týka počtu videní aj proste views za mesiac aj tak. Ale ideš, kamoško, ty ideš, lebo dáváš veľa... koľko natáčaš videí týždene? Jedno za týždeň, každú nedeľu nové video. Kamoško, ja toto obdivujem, mne sa tak do týchto vecí nechce, ale tak... Je to proste, musíš si zadať nejaký štýl, hej, a ten potom udržuješ aj tú konzistentnosť a všetko. To je základ, keď chceš, aby sa ti v niečom darilo. Aby sa tí ľudia vracali a vedeli, kvôli čomu nás stále na tú stále a pravidelne. Musíš ich na to naučiť, že aby oni čakali, že oni ide nedeľa a ja, dajme tomu, že vydávam video až o 7, tak je malo, že spraví, že halo, kde je video, čo ide, vieš, že som si naučil na to. No mne sa toto nikdy nepodarilo, ja vždy vydržím tak 3 týždne, 4 a potom ma to nebaví, takže tak, klobúk dole. Začneme. Táto relácia je o tom, že máš 10 otázok pripravených, teda ja som ich pripravil, začína to, že ako, kto, čo, kde, kedy a vždy tú vetu za tým domyslím ja pre daného hostia. Takže môžeme začať? Mm-hmm. Si pripravený? Som. Necvrklo ti? Zatiaľ nebol som predtým na vecko. A ja som to inak všimol. Inak vieš o tom, že je to veľmi dobré, keď človek chodí na vecko. Áno, poďme áno, na prvú áno. Otázku a tá je, že ako? Ako si predstavuješ svoju starobu? Takže budem niekde na jachte s mojou manželkou. A už takto budeš? No, myslíš, že je ženatý? No určite budem starobe. Tak ja nechcem, mám priateľku a samozrejme to s ňou vidím aj do budúcna, čiže bol by som rád, že keby je to ona.
ak to počúva, tak dúfam, že sa mi odďačíš. Ako sa volá? Večer? Martinka. Martinka, takže večer. Večer, akože bude... Tarari, tarara. Fú, dobre. No a v podstate ten život by mala byť hlavne slobodný. To znamená, že bude mať pasívny príjem. Uh-huh. Že si makal celú mladosť aj... tú ďalšiu mladosť? Ďalšiu mladosť. Áno, hovoríme to ďalšia mladosť, lebo už sa nám to blíži. A na konci chcem robiť niečo, čo ma bude, že iba baviť a bude ma na to dosť peňazí, aby som to mohol financovať. Tak dajme také 3 body. Tvoja staroba. Jachta? Ale iba, že iba si ju prenajmem, lebo neoplatí sa to kupovať. Hej, však to hovoria všetci, čo nemajú peniaze, ale... Počkej, ja budem mať, ale vieš... Ale ja ti verím, treba mať cieľe. Tak povedzme, dajme také 3 body na tvoju starobu. Dobre, tak chceš materiálne alebo nemateriálne? Dajme 3 materiálne a 3 nemateriálne. Dobre, 3 materiálne, že taká pohodička niekde v Karibiku na tej jachte, hej, pri mori, že chcem mať nejaký domček, to je super, kde sa budem vracať. Tam sa vidím aj ja. Jasné. Ďalšia vec materiálna je, že koľko chcem si kúpiť... Počkaj, toto bude... Multiplu? Takto, áno, to až možno v ďalšom živote, ale aktuálne chcem Huracán, ale to je tak, že za 10 rokov. Áno. Lambo. A keď je, budem... že Fiat Huracán. Áno, Fiat Huracán. Škodu. Fiat Huracán. No a potom, čo by som sa starobil? Rolls, ty kokos, to je flex. Takže 3 tieto veci a poďme na nemateriálne. To som povedal 2 zatiaľ. Povedal si 3? Jachta? To Lambo je akože teraz sem. Aha. To som si iba tak takú súku povedal. Pardon? No, som sa mohol toho zbaviť. Ten Rolls, a čo je ešte materiálne? Čo neviem. Tak nemať plienky, dajme tomu na starobu. Stíhačku vlastne nechcem. Ja chcem funkčné zvierače, to mi stačí. Toto mi stačí, akože. Dobre. A potom už iba lásku, šťastie a tieto tie bl... Áno. Pohodu. Mm-hmm. Ale pohoda veľmi. Nebyť závislý hlavne na financiách, že aby ma zotročovali. Že aby oni aby slúžili mne a ne im. Presne. A sú podľa teba financie v živote dôležité? Peniaze? Jasne, že hej. Dajú ti slobodu. Že ako keby nie sú dôležité, ale ovplyvňujú veci, ktoré dôležité sú. Ja stále hovorím, že niektorí ľudia povedia, že peniaze v živote nehrajú rolu, ale podľa mňa, aj z môjho hľadiska si myslím, že môžem povedať, že za peniaze si dokážeš v podstate kúpiť aj zdravie. Nechcem to povedať, že si zaplatíš niečo, ale lepšiu starostlivosť. Tak. Moji rodičia mali peniaze, zaplatili mi lepšiu starostlivosť, takže som na tom lepšie, než niekto, kto na to peniaze nemal. Je to žiaľ taká doba, je mi to ľúto, ale... Ako som povedal, že ovplyvňujú veci, na ktoré sú dôležité, hej? Že keď máš fakt viac financií, tak máš slobodu, máš menej stresu, nemusíš proste riešiť toto, tamto. Tak poďme zarábať. Poďme vlastne, zarábame. Ďalšia otázka, kto? Kto ťa robí v živote šťastným? Hlavne ja. Si taký, že si aj sám sebe poďakuješ? Že... Ja si non-stop ďakujem, aj sa chválim. Ja nebudem otravovať iných, aby ma proste pochválili. A taká zdravá sebaláska je podľa mňa extrémne dôležitá, lebo keď ju človek nemá, tak potom to nemôže ani dávať ostatným ľuďom a je potom závislý na partnerovi a tak ďalej. Potom je pre mňa... Ale no, nie je to tak, že ráno sa zobudíš, staneš, ideš do zrkadla a povieš si Matej Zrebný, ďakujem, si super, wow, nie je to až takto, hej. To už by trošku hraničilo s takým narcizmom a nejakou poruchou, ale je to skôr také, že keď niečo dobre postriham alebo natočím, tak si poviem, že ty kokos, že... Bráško, ty si talentovaný. A dáš to aj ľuďom najavo napríklad, že napíšeš to tam aj na ten internet, že toto mi vyšlo? Niekedy sa pochválim, dáme tomu číslami, lebo viem, že to sledujú nejakí partneri, sponzori a na základe toho môže mať nejaký kšeft. Ja som si tak, keď som si mapoval nejakých mojich posledných 7 rokov, tak najviac som sa chválil vždycky vtedy, keď sa mi najmenej darilo. Vtedy som potreboval ľuďom to opakovať, dokazovať, ale keď som išiel, že bomby, tak som bol ticho a výsledky hovorili sami za seba. Že keď to ide samé, proste, tak nemáš... A proste každý človek, ktorý je v niečom úspešný, nepotrebuje ako keby... Púta na to pozornosť, áno, aha, jak mi to ide. Áno, lebo tá jeho práca hovorí za seba. Všetci si to všimnú, každý to vidí. Jasné, vieš, každý to že vidí. Že aj vy máte na YouTube tam miliónové videnia, proste to neprehľadneš. A vtedy máš ten úspech, keď ostatní to o tebe hovoria. Bože, či to o mne hovoria. No, veď uvidím, možno sa dozviem. Rozprávali sme tam inak o peniazoch a o tom, že dával si štatistiky, kolik šeftom, dajme tomu, že nejaké Jasné. sa ti možno nejakí ľudia sa ti ozvali, alebo firmy. A ďalšia otázka je, že čo? Počkaj, ale si hovoril, že kto? Ja som to iba jedného som mal povedať. No môžeš aj viacerých. Môžeš aj viacerých. No jasné, poď. Tak hlavne blízki ľudia, ktorí sú tí moji najbližší, s ktorými tvorím to, čo robím. Mm-hmm. Moja priateľka, ako som spomínal. Koľko ste spolu? Rok a pol to bude. To už je dosť dlhá doba. Už je to také, že už vieš, že vtedy, to, že, či to... Podľa mňa do roka hneď zistíš. Do roka zistíš, že vieš, o čo ide a už sa tak začnú také veci napoľať. A už aj, keď sa ráno vedľa ne zobudíš a neutečeš, vtedy vieš, že je dobré. A vieš, kedy je to láska? Keď sa ráno vedľa nezobudíš a nesmrdí z huby.
tak, ale to musela, predtým sa ona zobudí prvá, umyť zuby, dať nejakú listerinku a dobehnúť naspäť. Braško, ne, ne, bez umytia. Ty, keď na teba dýchne frajerka a ti to vadí, tak to znamená, že ju neľúbiš. Mm-hmm. Toto je test. Skúsi sa zobudiť medzi nimi. Neviem, ja vieš, že ráno o 5 odchádzam z izby. Hej, ale toto akože je láska, keď ti nesmrdí dých ráno. To je pekné. Martinka sa volá? Martinka. Dúfam, že počúvaš. Áno, to je romantické. Ako ťa chváli, ešte máme niekoho, kto ťa robí v živote šťastným. Bekim, ty. Jaj, konečne si to povedal, si prvý host, ktorý toto povedal. Hej, vidíš to, všetci sa takto nevďační. No. Ja si vážim, že to môžem byť a to ma robí šťastný. Ah, to boli veľmi pekné slova, ďakujem ti veľmi pekne. Takže dnes, keď prídem domov, budem ťa chváliť. Jasne, myslím na mňa večer. Každému susedovi poviem, keby si počul toho zrebného. Tak. To je fasa, chalám. Môžeme ísť ďalej, alebo ešte tam niekoho máš? Jasne, pohode. Áno. Rodina, blízky, to akože to seba. To je určite. To je určite. A frlej sa tiež, ne? No však ten tam spadá, ty blízky, rodina. Dobre. Ďalšia otázka je, že čo? Čo by si nikdy za peniaze naozaj že neurobil? Lebo ja viem sám, že niekedy je ťažké odmietnúť spoluprácu, aj keď ti není úplne... Nenatočil by som nikdy film pre dospelých za peniaze? Učúvaj ma, ani... Dobre, ďalej. Myslím akože akčný film teraz, akože... Hej, jasné, však horror, kde sa strieľa. Horor som myslel. Potom nikdy by som za peniaze, tak teraz robím, tak sa pekne zapálim, nezobral nejakú politickú kampaň. Inak ja som mal tú možnosť, ja som to nezobral. A ja neviem ani hovoriť to proste, ale... Nemusíme menovať, ale ja tiež som... Už som aj mal také veľmi známe aj. A ešte vlastne aj Shorty si teraz zo mňa robil srandu, že je to vlastne dokázané, že mi volal jak nejaký manažer Danka. A ešte som nevedel o tom, že predtým, že či chcem spoluprácu za peniaze, že to není problém. A ja som na rovinu, nie, ďakujem, nemám záujem. Takže politika nie? Nie, to bolo dobré promo pre mňa, že to bolo dosť autentické. Hey. Som niekto mi zavolal, nie, ja politika, dovidenia, vieš, že... Ne, ale to je super, keď som tak pevne rozhodnutý. Politika, o tom to ja som akože za toho názoru, nech každý proste si vytvorí ten svoj a vždy to bude na tebe, keď budeš podporovať niekoho, kto za 5 rokov niečo urobí a ty potom to budeš mať na triku, že však ty ho podporovali. Ale ty politiku ani, pokiaľ sa nemýlim, neťaháš na svoje sociálne siete. Veľmi minimálne. To len fakt, že keď niečo je také, že veľmi úderné, ale minimálne. Ja tiež sa snažím, že tak čo najmenej to tam ťahať, že je to také, že je to všade veľa. Ja keď niekto dojde na môj Instagram alebo Facebook, chcem, aby tu ľudia sa zabavili. Presne, ja robím, zábavu. Hej. A chcem, aby sa ľudia pobavili, nie aby sa tam stresovali, že na nejakým môjim názorom. Proste to nech si riešia na nejakých zomri a týchto ostatných zomriach. Áno, dobre povedané. A ešte je niečo také, že ne, neviem, že by ti niekto povedal, dám ti 100 000 eur, no. Keď prebehneš cez SMPčko nahy a nemôžeš mať na lone ani javorový list. To je v pohode, ale napríklad urobiť si také tržné rany a nasypať si do toho sol. Inak vieš o tom, že to neštípe? Fakt? Keď sa porežeš a začneš to... Spravím to, dajte mi ich. Poprosíme nožík. Keby sa dalo nožík, máme tu Emaka. Nie, že vraj to neštípe, ja som to nikdy neurobil, ale že vraj to zastavuje krvácanie. Možno budem zajtra na očami farmácie a povedia, že som bol bec, ale zdá sa mi, že to tak robí. Ťa to zazdieľajú, vieš. Hej. Vieš, tak je strašne veľa vecí, čo by som neurobil, vieš, také... väčšinou také veci, ktoré keby to vidí napríklad, že moja mama alebo stará mama, aby bola z toho, že vieš, tak to by som nespravil, že by bola asi dosť blbé, aby si nepobúril rodinu. Aby som nepobúril rodinu alebo tak, že to by som nechcel im urobiť. No jasné. Mali zo mňa sklamanie životné. Ale súhlasí so mnou, že niekedy je veľmi ťažké odmietnúť spoluprácu, aj ktorá ti nie je možno úplne blízka, keď vieš, že sú tam dobré peniaze? No tak je to akože ťažké odmietnúť. Vybav si kľudne, jasné. Volám akurát Danko. Za tú kampaň. Musím to iba, áno, volá akurát sa ho zjeba. No, áno, veľakrát ti príde niečo také, že začneš rozmýšľať, ale potom si to predstavíš na tom Instagrame, že jak by si reklamoval tie vaginálne čapíky. A hneď ťa napadne. A že... Zavolám kamarátku. Dám frajerke, že môžem to na tebe odprobovať. Takže preto to tú frajerku si našiel. Jasné, však prečo iné. No vieš, a ja vlastne, áno, aj na ne, alebo na psovi. Keď som mal frajerku, tak som na psovi promoval. Vieš, ja mám psa hluchého podľa mňa, takže tam ja neúspejem. Jasné. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Kde si naposledy urobil hanbu? A či si vôbec niekedy urobil hanbu? A keď hej, tak nám prezrať. Niekto povedal, že v tejto show? V tejto show, to sa nedá urobiť hanba. Kde som si naposledy spravil? Hanba. Je to také, vieš, že podľa teba, že si niečo povedal a buď to nevyšlo, alebo ja neviem. To by skôr moji hejteri vedeli odpovedať, ale... A toto je to, že či to vieš sám povedať no, na seba. Vieš, o čo ide, že ja ako keby, že každý nejaký výstup, čo idem, tak ja vždycky odpovedám, alebo hovorím vždy tak najlepšie, ak viem, hej. Ale hanbu, takže očividne, no vieš, fakt, že
na nič, prísahám, že na nič si nespomeniem. Spomeneš na niečo, čo som urobil? Ne, na teba nie. Na teba nie. Alebo ja neviem, že si bol niekde na diskoteke, troška si vypil a... Ja však, ale to sme každý, akože, ale tak hanbu nie. Ja som nikdy sa neopil tak, že by ma niekto vliekol. No, mňa ale... iba tlačia, takže tiež áno, tom, hej, to som akože... tak v pohode. Ty si v pohode, ty odkvecíš ešte vypne, akože ja... Musíš si, ja som pospať, ale nikdy ma nikto akože neniesol. Hej, a vždy si pamätáš? Väčšinou áno. Že keď náhodou, väčšinou. Že náhodou, keď mi niečo vypadne a ty mi povieš, akého ty si nepamätáš, tak už zabudne a potom, že jaj. Zapne. Že mi zapne. Ale také okno, že by si im povedal, že má niekde, že ty si tam behal holý a o tom aj neviem, tak to nie. Takže máš takú tú klapku, že tu stačí. Ja mám takú ručnú brzdu, že dajme tomu, že keď viem, napríklad, že som niekde a pijem, alebo tak, tak mne normálne také... Začne taký hlas, že Matej, chod domov, už moc. Že keby tu ostanem ešte 15 minút, tak už je zle. Že a už to neviem. Sám máš tak, toto mne sám. Vždycky hovorí Laura. Bekim, ideme domov, ideme domov. A teraz, čo mám tú frajerku, tak to som ešte ako keby buď s ňou chodím a už moc ako keby nepijem, ale v mladosti, keď som, tak, som to tak viac využíval, že tam mi tam išla tá ručná brzda. A že vždycky prosím som išiel fakt domov v kľude, a dúfam, že to bude aj naďalej, že tým vekom sa to nechá. Vekom sa to už len lepší. Už sa to len lepší. Frajerka inak na teba nežiarli? Myslím, že je na tom veľmi dobré, že mohla by viac. Dobre. A opačne to je ako? Ty žiarliš či nežiarliš? Tak akože taká zdravá žiarlivosť je, myslím si, že normálna, ale nerobíme nejaké scény, že ukáž mi telefón a čítam mi správy, hej, že akože to dôvera. Takže necháš už samú ísť výnesko, v pohode. Hej, akože v pohode. Takže nežiarliš? Nie, nech si, akože veríme, že sa tam s nikým nezačne, vieš, z toho. Tak, ale to už nie je nejaké potom vlastne zahýbanie. Lebo keď je viac ako 100 metrov od domu, aha, už je také prevetranie hlavy. Teda to si aspoň ja myslím. Áno, to spoleruje. Ale nie, to iba ma to tak napadlo. Poďme na otázku, kedy. Kedy si zažil najhoršie rande? Je to otázka preto, lebo ja som si, keď som to včera vymyslel, hneď som si spomenul na seba a hovorím, že to musíš mať aj ty, to musí mať každý. Takže ma to zaujíma. Že kedy si zažil takéto rande, že si povedal, že fúha. Vieš čo, neviem, či to bolo najhoršie, ale možno áno. To bolo možno v roku 2017 ešte. Keď si pamätáš rok, tak to muselo byť najhoršie. Áno, a ja som išiel vtedy do kina a ja som zavolal nejakú, ja už ani neviem ani kto to je, ja si už nepamätám, iba si pamätám tú situáciu, lebo to bolo dávno. A zavolal som takú nejakú, proste, že akože sme sa kamošili a nikto sme sa až tak nejak nerozprávali. Akože musela to byť veľmi nepodstatná žena, áno, keďže si pamätáš rok a nie meno. Áno, úplne nepodstatné. A išiel som do kina a tu všim vtedy frlajs vypadol alebo niečo, tak som mu zavolal, že či nejde, o to boli tí pozvánky, čo akože ťa zavolajú, že môžeš si pozrieť film. Ja som si s ňou sadol, sme išli na kávu predtým a ona, že dajme, že aspoň že hoďku predtým, že aby sme mohli. Počujem, ona si sadla a ona mi začala rozprávať, že kam chce ísť na dovolenku, aké nechty si urobila, non-stop išla iba bomby, bomby. Aj sa sťažovala? No, akože hej, že potom, že čo by si bola, no to bolo, akéby, že toto chcem, a keď mi to splníš, tak to môžeš mať. A ja som sa normálne, ja som takto pozeral na hodiny, v živote nešiel čas pomalšie. To ja som myslel, že tú hodinu nevydržím. To bolo, toto pre mňa najhoršie rande, že keď človek ide s niekým na rande a ten druhý rozpráva iba o sebe a nedá ti priestor ani sa nadýchnuť. To je inak najhoršie, no. A dobré, aj na otázku ti nedá priestor. A vy ste boli na tej káve hodinku a potom to kino? No to kino tam už držala hubu. To bolo našťastie. Takže našťastie si išli do kina. Áno. A po kine? A po kine som povedal, že musím ísť domov, že... A nebolo to tak, že v aute hľadala kľúče 2 hodinky ešte? No ja neboli našťastie jedným autom, my sme sa stretli tam, čiže to je vždycky, keď ideš na rande, ideálne. Vieš čo? Aby si mohol ti zavolať fejkový kamo, že ježiš, už musím ísť, lebo musím kamaráde, ísť. Presne toto sa mi stalo. Našťastie sme išli dvomi autami, ale ja som sa stretol s jednou babou a ona, že čau, ja som Marta, čo má Smarta? A ja som nevedel, že je zle. No takže som prezvinul kamaráda, ten mi zavolal a už sa išlo domov. Ale keď som bol mladší, máme to zaujímavú historku, my sme ešte autobusmi ešte išli a kamoš vedľa mňa sedel a sme si hovorili, no tak ty jej povieš, že išiel sa s ňou rozísť alebo niečo také, že, alebo už sa nechceli stretávať. A my sme sa dohodli, že ja mu zavolám, že keď mi on prezvoní, tak ja mu zavolám, on povie, že ježiš, musím ísť a že ideme. Ja že som zachránim. Myslel, že iba my to máme, takže majú to viacerí. No to sme mali asi 17 rokov, majú to rovnako, lebo on chcel z toho stretnutia hneď odísť, keď sa s ňou rozíde. No a v podstate ja som povedal, že dobre, my sa v autobuse dohodli na všetkom, lenže ja som urobil to, že ja som išiel do podniku, do podzemia, aj to nebol signál. Jaj. Takže čavo. Si ho nechal vyvariť. Počujem, ale nakoniec to bolo dobre, lebo teraz počúvaj, keď prišiel na stredko tou čajočkou,
tak zistil, že za nami sedela jej kamoška. A tá je to predtým všetko povedala pred tým stretnutím, čiže kebyže on mi bol vtedy zavolal a by to fejkoval, tak by ho bola pekne nevyvarila. Ono to až na konci povedala, že vlastne... No a keď, jak som nakoniec dopadol? Bolo niečo? No rozišli sa. Rozišli hej, sa. Ale musel tam byť asi hodinu a pol s ňou, takže... To je, trošku... to je dosť silné, keď ale niekde trpíš hodinu a pol a nezaujíma ťa ten človek. Ale tam tá kamoška za nami bola celkom veľká náhoda, vieš, to je také, že... Silné, ešte keď to celé počula. Celé to počula, celé to povedala, všetko, čo sme sa o nej rozprávali. To poteší veľmi, a obzvlášť, už si bol s nami vtedy? Nie, to bolo 2012. Cením, ak ovládaš roky. 10. Hej, ja mám na každý rok, viem, v akom období som tedy čo robil. Tak dajme, 2009. 2009 som bol druhák na strednej a akurát som začínal točiť také videjka. Vlastne to bolo tak začiatok, prvé krátke filmy som točil. No dobre, tak dajme 2005. To je moc už, od 2007 si pamätám. Dobre, dobre. Poďme na ďalšiu otázku a tá je s kým. Hm? S kým si zažil takú tú nezabudnutelnú party? Odviazanú fakt naloženú party. Tak už je, bol aj hangover troška. No najväčšie party sme mali s oným, s Don Boss Bossov. Mm-hmm. Tými sme v 2017-2018 sme išli strašné tempo a potom ešte nepoznáš, nebudeš poznať meno, ale taký, s takými dvoma kamošmi sme išli do Chorvátska na takú vilu a tam sme boli asi 4 dní a tak s takým bazénom a to bolo. To teraz mám opicu. Hej, takže, ale pamätáš si. Pamätám si. Zhodou náhod tam boli aj z Ukrajiny baby. Maserky? Hej. Ale kamošky, ako samozrejme, že žiadne. Ja tomu úplne rozumiem. Fakt, to, vieš, mne sa zdá, že sadli si dvaja chalani vedľa seba, ktorí majú rovnaké zážitky. Áno. Takže baby z Ukrajiny, maserky. Dobre, bol si na nejaké rozlučke so Slobodou? Zatiaľ nie. Žiadny môj kamoš sa vlastne takto neodváži urobiť takýto krok. Fakt? A to je pekné, ty by si chcel zobrať svoju priateľku? No... Nehovorím, že zajtra, ale že či uvažuješ nad tým? Tak ja už teraz mám taký vek, že keď s niekým chodím rok a pol, tak tá cieľová je určite tá, že bol by som rád, že už sa mi nechce stále od začiatku začínať niečo nové. No jasné. Ale ty ju nejak nezverejneš, môže? Frajerku nejak dal som postik, že spolu akože chodíme a tak. Hej. A potom na storky raz za čas dám. No ako iba ju neoznačujem, aby ju neotravovali ľudia. No jasné. Ale ja stále sliedím, že ja nikdy neoznačíš, no. Ja mamu označujem napríklad. Áno, to som si všimol inak. Ale na TikTok si ju dal nejaké videjko. Áno, na TikTok som dal, že mamu. Mamu si moju idú celkom ľudia. No. Takže už keď neviem čo, tak dám mamu. Jasne, on také hlášky dáva. Že... Ale nie, ja mamu ľúbim, ona je úplná typkina, mamu strašne rád. Takže ďalšia otázka, koľko? Je to také, podľa mňa sa ťa to opýtalo veľa ľudí, ale ja som to teba nepočul a mňa to zaujíma. Nie, že koľko si dostal za spoluprácu najviac peňazí, lebo to mi nepovieš. To mi nepovieš. To sa ma raz ty pýtal. Áno, to vtedy, keď sme boli. Áno, ale som nepovedal. Ale koľko si dostal, že najmenej? Že najmenej peňazí a povedal si, dobre, idem do toho. Môžem povedať, že najmenej, že som to nezobral? Dobre, tak povedz, že najmenej, čo si nezobral. Najmenej je zadarmo, vieš. Ale keď mám povedať, tak som chcel ísť raz na jeden... to neviem, čo už to bolo, to bol nejaká dovolenka alebo niečo a oni mi povedali, že mi dajú 50 eur zľavu. 50 eur sa buchli povačku, ti poviem. A kam ste mali na dovolenku do Rimavská sobota? Lebo to by bolo zadarmo tým pádom. Áno, že to by bolo asi tak som to... Ale najmenej inak to boli také normálne, že zadarmo bolo najmenej, že som niečo, že ma niekto niečo... A také, že dobre, dajme tomu, že by ti niekto povedal 100 eur, ale fakt máš tomu blízko, vidíš, že tá firma začína, chceli by raz od nejak... Tedy to robím zadarmo. Teraz, dobre, lebo ja niečo rozbieham, vieš, tak preto sa to pýtam, že ti to pošle. Dajme tomu, už sa mi veľakrát stalo, že mi poslal nejaký výrobca, že začína s nejakými novými drinkami alebo niečo, že mi to chcú poslať, tak mi to poslali, ja som to ochutnal, chutilo mi to, dal som mi len tak storku proste, chápeš? Super. Že nemusíš hneď z toho... Nie, ja akože chcem aj pomôcť nejakým začínajúcim firmám takto, a že keď mi niečo chutia, fakt to bolo dobre, tak som im to dal. Že, a potom už boli iba také, že normálne sú mi, že ja inak som nebral spolupráce také. Že... A bola aj taká štvorciferná? Ale jasné. Sedemciferná? To je koľko už? To už je... To je rok 2017 plus 2017, to máme 8, to minus 7. Aha, to je akože 100 tisíc a milión sa napýtaš? Dajme tomu. 100 tisíc. 100 tisíc? Tak záleží za aké obdobie, vieš. Na šupu, tak, to pristalo na účte. Či som pristavil fakt do 100 litrov, tak to nie, vieš. Ale za obdobie určite. Bude to aj viac. Dobre, tak pol rok.
Akože však darí sa mi, vieš, za tých 7 rokov mali sme spoluprácu s rôznymi značkami, jasné, bankami, operátormi, vieš, akože. Jasné. Je to super, ale tak snažíš sa. Takže snažím peniaze sa. Sú. Však aj ty zaslúžené. Tebe tiež není zle. Si hovoril, že si kúpil byt či čo, auto z toho. Hej, byt, auto, motorku. Teraz som si kúpil kolobežku, ale neviem na nej ísť. Hej, jasné. Ja som si kúpil dom teraz. Dom? Ja som inak videl. A kde, ten, kde je ten dom? Žitný ostrov. Ježiš Mária, šetrilo sa. Ty to drž groši, to je hrozné. Nie koliba, Žitný ostrov. Tak ale vieš, ja idem na to tak, že ten dom sem predaj, sem zarobí na ňom. Vieš. Ja srandujem, jasné. Je super, že máš 28 a kúpiš si dom. Jasné. Poďme na ďalšiu otázku a to je, že z čoho? Mm-hmm. Z čoho si najradšej robíš srandu? Normálne, že či nemáš problém si urobiť z očičoho srandu, alebo čo ťa baví najviac? Hlavne akože ľudia, čo sledujú našu tvorbu, tak vedia, že nemám problém zo seba si urobiť srandu. Že veľakrát aj v tých našich videjkách, aj na moju hudbu som si urobil zo seba srandu. Tak to zatiaľ nečudujem, to som aj ja musel na moju hudbu, vieš. Jasne, tak to je, vieš, a tak najradšej si robím srandu z ľudí, zo vzťahov a z toho, že ak prežívajú ľudia nejaké triviálne veci a nafukovať ich. To ale nemáš problém prijať srandu aj na tvoj účet? Chceš ma uraziť nejak? Ja by som to ani nedovolil, ani by som sa nemal záujem. Akože uraziť nie, ale chceš si robiť srandu? Ja sa akože neurážam. Pre mňa, cez mňa, keď sa ma niečo dotkne, tak cez mňa tak prejde a potom, že Matej, nechytaj sa toho, pošli to ďalej, nech to ide. No, ja si myslím, že človek, keď si vie urobiť zo seba srandu, tak si má právo urobiť aj z niekoho iného a keď za tým nehľadaš nič zlé, ale proste iba fakt, že srandu. Tak... Sranda sa môže robiť zo všetkého. To je podľa mňa zákon. Má podľa teba humor hranice? Nemá. Ja to stále hovorím. Iba ľudia majú hranice. Vieš, kto určuje tie hranice, chápeš? Ale takže... vždycky tí, čo povedia, že už je to veľa, tak iba pre tých ľudí to je veľa. Ale ten humor je neomezený, to je fiktívna vec, ktorá je vymyslená a žije iba v našich hlavách, ničom inom. Ale ja si hovorím, ja najradšej si zase robím srandu sám zo seba a mne to, u mňa to je taká aj nejaká psychohygiena. Vieš, že niečo mi nejde, urobím si to srandu. Alebo použiješ také slovo vždycky, že skoro. Vieš, keď týmto tak polo zachrániš, že je dobre, že potom až za mesiac to bude vtipné aj tebe. No však ale vedi, každému to dôjde. Jasné. Časom. Keby, teraz je taká móda, všetci fajtujú. Mm-hmm. Ja som chcel ísť tiež, ja som chcel ísť do Let's Dance a do ringu. Mm-hmm. Ani jedno sa mi nesplnilo. Do Let's Dance. Let's Dance, to si vieš predstaviť, čo? Viem. Ja s Peron Jokom. To by si bola krásna dvojka. A Let's Dance by som zobral. No napríklad. Počkaj, ty ešte nejakú otázku. Aha. Ale keby ťa niekto vyzval na zápas, nie že možnosť, to, keby ťa niekto... To stálo, vážne? Že ma volali viackrát, že mám ísť, akože nedali ešte protivníka, ale viem, že to bol do oktagonu. Akože MMA. MMA, no box. Lebo box, ja som ako keby aj boxu sa venoval trošku. Vážne? Ale tak začať. Ja tam nemôžeš kopať do guly. Nie, ja som to mal skôr len tak, že na kardio, vieš, že akože viem nejaké, ale to bolo dávno, vieš, to absolútne by som sa teda začal makať. A ja hlavne, mám na kardio kávu. Tak, zistíš, že si predbiehol vozík, ne? To uber. No, v podstate ide o to, že ja som to neprijal hlavne z toho dôvodu, že keď ja sa do niečoho pustím, tak idem do toho vždycky naplno a tým pádom by mi zakapal môj biznis, moja práca. Aktuálne ma vždycky to zastihlo v takom období, kedy som mal rozrobené nejaké veci. Hej, kebyže mám nejaké, že som vyhorený, alebo že absolútne sa mi nechce nič, tak by som to zobral ako motiváciu. Hej. A do toho Survivoru ma volali, ale to som odmietol, lebo tiež by mi to narušilo. Mňa dosť. Nikde takto nevolajú, ja neviem, kde robím chybu. To nemali bezbariérové? Ty kokos, po tých stromoch sa mohol tam nejak, vieš. Vieš si ma predstaviť? Ráno by ma dali na piesok a večer by ma zobrali. By ťa aspoň tú hladovku by si vedel držať, vieš, ako oni. Tak to aspoň by som konečne schudol troška. Keby si už by si bol v tom ringu, koho by si si zo slovenských celebrit alebo z nejakých známych tam vedel predstaviť vedľa Frlesa, seba? Určite, s ním by sme. Frlesa, je na ňom, to môžem ísť s ním ja. Tak áno. Vieš, ale nie. Taká postava, vieš koho? Môžem aj ženy? Kľudne, keď máš na toto gule, tak povedz aj ženu. Nastia Kuzminová. Nie, ono, z Noriko? Nie, počkaj, s kým som išiel? Z Norikovou Mojsejovou? Kabelková? Kabrhelová. Kabrhelová, hej. Nie, však ja už v pohode, nemám žiadne spory. Ono je super, jasne mám fotku. Jasné, aby som... Na plus jednotke bola v titulke. Ja by som chcel do videa, nech sa mi zaspieva niečo. Inak? No vie spievať, však robila hudby. No robila, no. Aj Braňo Mojsej vie spievať. Hej, dobre, čo vlastne teraz riešime? My to trošku... No, že koho by si si vyzval do ringu? Keby si si mohol jedného človeka zobrať, s kým by si to vedel predstaviť? Graciosa.
On je taký, vyskakuje teraz mi. Grácio, že? Označuje vo fotkách a tak. Vieš čo, on to väčšinou robí, keď chce nabrať followerov, vidí, komu sa darí, vieš. Chce si robiť vtedy promo na mňa trošku, mám, robí mi nervy, by som ho mal trošku. Hey. Asi. Vieš čo, najhoršie bude, keď začne spievať. To lebo je. Ja som ho raz počul moderovať v Európe. A to mi nehovoril, že to dotiahol na moderátora. Dotiahol. Tak v dnešnej dobe už môže aj pozička rozprávať v nedeľu o 12. do 13. Vieš čo, má radšej len robiť tou kamerou, točiť, strihať, tomu išlo dobre. Pozri sa, raz mu to povieme medzi štyrmi očami. Jasné, určite nemá problém. Je strašne vysoký, ja mu pozerám akurát tak na lono, takže neviem, ako mu to poviem, ja, ale takže ja v pohode, ja dočiahnem aj. Všimol som si, že vystupuješ s Myselfom. Áno. Mávaš taký ten stres, lebo je to vec, ktorú si nerobil. Veľmi takto. Keby poviem, že som na úplne nulovej stresovej hladine, tak klamem, lebo je tam skôr taký rešpekt, by som povedal, k tomu, že hlavne, keď je možno nie až tak plný klub, hej, čo sa ti niekedy stane, no to je to ťažšie, ale tak ďaká Bohu, že vždycky sú ľudia, pre ktorých môžeme koncertovať. Ale myslím si, že je to také aj moje zdravé sebavedomie, aj to, že za tých 7 rokov, čo aktívne poskytujem nejaké rozhovory, aj všetko, je to možno niečo iné, ale zbiera ti to tú odvahu a to, že napríklad, keď teraz sem prídem, tak dokážem sa s tebou rozprávať, že ja vôbec nevnímam, že to niečo nahráva. No, jasné. Takže za tie roky som to dokázal úplne že odrezať a idem si prirodzene svoje. Ale takéto, že vieš, že prídeš tam napríklad a nemáš taký stres, že vypadne mi slovo. Na prvom koncerte som mal, akože úplne som išiel taký, že OK, že trénoval som, len idem si to non-stop tie songy. A trénoval si v bytovke v dome alebo v pivnici? Doma, ja mám byt, nebývam v pivnici. Ja som napríklad trénoval v pivnici, lebo keby som trénoval v bytovke, tak v pohode, ja vieš, som, ja susedia. Tak musia sa s tým stotožniť, vedia, že tam bývam. Oni sa nevedia stotožniť s tým, že dupem, takže vieš, to čo by bolo toto. Musíš trošku, ale ľahšie chodiť. No, tak učím sa. Hej, jasné. Dobre, a tak o tej hudbe, tak mne sa to ľúbi, že sa tomu venuješ. Jasné, snažím sa hlavne, vieš, že nečakám, kým budem pripravený, ale pripravujem sa počas toho, že, lebo inak by som čakal celý život na to. Ja som sa tiež snažil, ja som robil dve CDčka, ale žiaľ, iba videl, nepočul, ale videl som, že si vydal, ale aj som počul. Ale je to, ja zdávam hold každému jednému hudobníkovi, aj moderátorovi, aj veci, ktoré som vyskúšal, lebo nie je to jednoduché. Ľudia si povie, bože môj, čo to tam beka do toho, vieš, ale napíš si sám pesničku, zložen si sám beat, ktorý sa ti do toho hodí a chod do štúdia, zavri sa tam a daj do toho taký ten feeling, aby to bolo dobré. Vymyslí klip, nie je to veľmi jednoduché. Ale vedci zistili, že väčšinou takéto haterské komentáre píšu ľudia, ktorí majú nižšie IQ, pretože si nevedia oni domyslieť tú prácu, ktorá je za tým a hneď to zhadzujú. Že to je úplne základ, keď hater niečo okomentuje, oni absolútne netušia, že čo všetko to spočíva. Hej, a to je, ale to ťa nemusí trápiť. Vieš, robíš si z toho niekedy niečo z týchto hejtov? Už koľko, 7 rokov to robím a zo začiatku to bolo, že ťažšie. Potom postupne som sa to naučil filtrovať a teraz to je také, že jasné, že keď dostaneš nejaký hejt a ti to stlačí nejaké tlačítko, dajme tomu, tak jasné, že nezačneš škriekať a neviem čo, ale vždycky ja to robím tak kompromisne, že zablokujem toho človeka ani mu neodpovedám na to, že keď fakt niekto napíše nejakú veľkú urážku, no, jasné. A oni vždycky tak tí ľudia píšu, že aby si im to musel vysvetliť, vieš, že ti niečo nadhodia, aby si im odpísal a aby zrazu oni si na tom. Aj keď viem, že keď som aj niekedy odpísal, tak oni, že jaj, bracho, že ja som to nemyslel, takže ja to akože ti fandím, ja ti držím palce. To mám najradšej, zautočí, odpíšeš mu a potom už nie, on nie bol v dobrom. Ja som to v dobrom myslel, lebo oni si myslia, že to je iba nejaká stena, kde oni si môžu písať, čo chcú a že to nikto nevidí, že oni úplne v inom svete žijú. Dobre, teraz si predstav, že sme v Rimavskej sobote, ja som pod pódium, ty si na pódiu, prišiel tvoj čas a daj jednu štvorku z tvojej pesničky. Dva rímy. Zaspievaj. No? Počkaj, môžem? Však jasne, že môžeš. Nemusí mať ani Rolls. Každý deň po telefóne calls. Chcela by si byť viac close. Na také, jak ty mám nose. Ja vraví, že nejsi ho. Ja vrajne si na jednu noc. Ja na profile happy couple goals. Na také, jak ty mám nose. Yeah. Teda, klobúk dole. Ja som čakal, že povie, že nie. Ale super. Počkaj. A to bol bez hudby. Toto tlieskam. Som trošku zahybnutý. Toto tlieskam. Je to taký divný tlesk, ale týmto v kľúče v rukách, vieš, takže to preto. Týmto začínam koncert, že nemusí mať ani Rose. A ideš. Moje kamaro. A ideš.
A ide, že aj na koncertoch takto bez hudby? Áno, iba tak. Aby, ne, tak aby pre istotu nerušila hudba. Jasne, že divákov, to, nech ma počujú mňa. Aby rozumeli. Však to ti potom rozhazuje to, úplne. Presne jasne. Tak, to je podstatné. No. Maťko, som veľmi rád, že som prišiel. Ďakujem ti veľmi pekne. Dúfam, že sa ti dobre sedelo na mojom vozičku. Super, ja som čakal trošku také drsnejšie, perverznejšie otázky, ale som rád, som s nimi spokojný. Nechcel som dávať perverzne, čo ja viem. Ja, tak vieš, No dobre, tak kde si mal naposledy a na akom mieste si mal naposledy koitus? V humne. V humne? V humne. A žihlava ti neprlila na vajca? Trošku ma tak pošimblikala. Vieš čo, ale aspoň ale to opuchlo, to zväčší. Inak vieš, čo ti poradím? Keď náhodou bude mať frajerka problém, že sa zmenšuje, ohol sa. Opticky zväčší, síce p***ku neoklame, ale... V 15 som pozeral jeden seriál a tomu jeden týpek mu to povedal v tom filme a odtedy to viem, takže áno. To áno? Jasné. Som veľmi rád. Takže Matej Zrebný, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem. A som rád, že si tu bol. Díky moc. A ja som rád. Maj sa pekne, čau. Čau. Čau.